Berte ma vážne ako, no. Áno, magistrát, nech sa páči. Dobrý deň žám. Nech sa páči. Áno, ja som obyvateľ mesta. Ja vás chcem poprosiť, keby ste si pre neho prišli. Kto? Mám tu dole pod dverami Mikuláša, ktorý hovorí, že on je mestský. Stretnem vás, momentík. Oddelenie kultúry, prosím. Ja vám volám, prosím vás, pretože klope mi tu na dvere, ja by som bol rád, keby ste si ho prišli zobrať. Ale kde mám ísť? Keby ste, prosím vás, niekoho mohli posať z vášho magistrátu, pretože mi tu klope pri dverách Mikuláš a ja som nikoho nevolal, ja som si nikoho neobjednával. Už ráno tu jeden bol, povedal, že je mestský a tento rovnako tvrdí, že je mestský. Ale my nemáme žiadneho, my Mikuláša budeme mať na hlavnej ulici. Náš Mikuláš nie je nikto a nemá čo chodiť po domoch. Hovorí mi, že on je mestský, on má za úlohu chodiť teraz po barákoch, rozdávať nám, prosím vás, z neho strašne páchne. Tak ako nie, to si my nemáme žiadneho takého Mikuláša, nikto nechodí. Strašne páchne, dosť je umazaný a mám pocit, že v tom batohu už nemá nič. Nie, ako ja vám neviem v tom pomôcť, lebo my nemáme nikoho žiadneho Mikuláša. A to ešte nechcete vedieť, prosím vás, jaký mi urobil trapas, lebo prišla taká snehulienka v podveskoch a hovorila s tým Pierkom, mi prešla polícii, že tak ty si vystrajal tento rok. Toto, čo teraz počúvam, tak ako nerozumiem tomu. Došla dosť tak provokatívne oblečená a ja som dostal za to normálne jeden preplesk od svojej Irmy, lebo ona si teraz myslí, že ja jej zahýbam s niekým. No, od nás z mesta nikto nie je. Určite to není váš nejaký najatý detko. Ale my takého nemáme. My máme Mikuláša, ktorý bude o 17. rozsviecovať stromček, bude v meste na hlavnej ulici po bytoch, alebo tak my sme ani nikdy takto nemali, ani nemáme. Lebo tento detko proste prišiel taký umazaný, asi sa stretol s čertom. A to už vôbec nie, keď taký nejaký, tak kdeže? Nie. Prosím vás, aj tú bradu už má takú zašedivenú. My nemáme takého Mikuláša. A viete, kto vám teraz volal? Kto? Imre Kutňas z Rádia Express. Ale, no to bolo super. A čo, kolegynka sa tam rehoce? Hej. No vidíte, budete mať veselšieho Mikuláša. No ďakujem pekne, máme dosť fofry. Majte sa pekne. Dovidenia. Tak s úctou a úsmevom dovidí do